Ahojte, tu vaša LPS Dančti a toto video je bez intra, bez všetkého a chcem sa ospravedlniť za tento neporiadok v pozadí, ale teda už nevymieniam LPS a proste už nevymieniam LPS, prepáčte, hlavne LPS Ema, dohodli sme sa, ale proste včera mi prišlo strašne zle, nevedela som zaspať, strašne som sa potila a potom mi vnúklo do hlavy, že proste všetkých pečpákov mám už skoro vymenených. Tak toto nepôjde. A potom som sa zaspala a rozhodla, že teraz zavediem toto pravidlo. Lopa sa už nevymienia. A čo vidíte za mnou, to je balík pre personálu a není v ňom ani jeden pečopák. Prv som ho tam chcela dať, ale nie. Toto sú doplnky. Tu je dopis, obrázok, taký dopisok tiež, ako keby. A posledná vec je bonus, ktorý je malý pec. Proste nie. Na bonusoch som si aj vytrpela, pretože niekedy, keď som si vymenila pečopákov, no tak mi ako bonus nedali pečopáka, ale nejaké blbosti, nie blbosti, nejaké doplnky a proste ako keby som potom prišla o pečopáka. Takže to je všetko. Moc prepájať LPS, takže to je všetko a ahoj.